Здравствуйте, ребята! Днеска си укажeme тактический релот на АК-74. V prvom rade taktická poduška na zem. Takže toto video je taktický reload na AK-74, takže ukážeme si nejaké tie základičky. Ja som sa nahodil do svojho gearu taktičného. Ideme si ukázať, ako ja prebíjam, hej, a ideme si to trošku skilliť, tak vám to aspoň ukážem, ako to robím ja. Ak mi dojde munícia, hej, tak samozrejme sa schovám za nejakú prekažku, dám si zbraň do takzvaného high ready, English sprechen. Vyberiem si svoj zásobník, ktorý si dávam do vesty takým štýlom, aby keď ho vyberiem, tak aby som ho mal hneď v polohe a keď ho budem dávať do gany, hej. Čiže ideálne je ho tak mať, aby ste nemuseli takto tancovať. Takže schovám sa za prekážku, akačku do high ready, hej. Vyberiem si zásobník. Dal som si zblízka, takže ukážka zblízka. Zásobník si vyberiem, držím ho nejak v polke. Prehodím a takýmto štýlom ho vlastne zasuniem nový. A zásobník, ktorý máte prázdny, buď hodíte na zem a potom si ho dáte do odhazováku, alebo ho dáte hneď do odhazováku. Ideme na to, aspoň 3-krát po sebe to dáme, OK? Už vám sa trafiť! Ale existuje tu jedna možnosť ešte, že vlastne zásobníkom vyrazíte ten zásobník. To je tiež dobrá vec, ideme na to. To je celkom účinná verzia, nie? Prebíjania. A skúsime tú klasickú, hej, ktorú, aby sme si nerozbili svoje zásobníčky, krásne banániky. Takže ideme na to. Ja ho mám naopak! Repete! Takže toto by bola taká ukážka, ako prebíjať, čo prebíjať, s kým prebíjať, čoho prebíjať. Ak sa ti video páčilo, tak určite daj like, odber a komentár, na ktorý ti vždy odpoviem a vidíme sa pri ďalšom videu. Sabá!